Ahojte, vítam vás do tohto videa, je to opäť unboxing video a som úplne nadšená, pretože to mám ďalšie 2 balíky. V prvom rade som chorá, takže budem mať možno trošku divný hlas a budem smrkať, takže vopred sa ospravedlňujem, pretože mám nos ako vodovodný kohútik, takže... A keď som zistila, že som postúpila do top 10, čo už som aj tak trošičku prestávala veriť, popravde, tak som iba vyletela, priateľ sa normálne zlakol, že čo sa deje pre Boha a... No, takže ideme na prvý balík a ja si berem teda moju malú kudlu, pretože je to tak zabalené, že to budem otvárať asi pol dňa. Oh my god. A mám to. Ta-da! Ja to nevidím. Zase 1, 2, 3 tašky obrovské a tieto sú trošku nejaké poušie. No. Z tohto sa tak teším. No, to je zasa toto pre mňa. Ideme na túto. Ježiš, to je tak dobre zabalené, že to asi ani neotvorí. Jo, už mi to ide. No, tu je... Tu je jeden tieň mini. A v tieni Raven Carvu. Proste čierny tieň. Potom paletka, ktorú už mám a je vynikajúca a je proste najlepšia a stále sa s ňou hrám dokola. Aj dneska som sa s ňou vlastne hrala. Ďalej je tu HD Finish Powder, super, v odtieni Banana. Banana. A tá stužička je prázdna a mám tu takéto obrovské zubky, čo sa mi teraz zíde, pretože na tento druhý tutoriál sa chystám trošku pohrať sa s farbami na tvár, takže to bude potrebné. Ďalšia taška. Vidím tu štece, veľa štecov. Ešte nejaké, ešte tento asi, to budú všetky. Tento vyzerá byť super aj na nejaké také kontúrovanie alebo tak, takže... Na tento sa teším, konečne! Takýto maličký Precision Brush na linky, fakt maličký, úplne geniálny. Ďalší je taký Blending Brush klasický na blendovanie, taký väčší, takže super. A posledný je takýto trošku ploskejší štetec. Ďalej tu mám takéto duo maskarové. Prvé je báza, ktorá by mala obsahovať nejaké mikročiastočky pre zhustenie myhalníc a predĺženie. Druhá by mala byť klasická čierna. Ups. Takáto maličká biela. Oho. To keby to obsahovalo nejakú vatu. Ono také tie maličké čiastočky. Ale to bude asi teda klasická maskara. Jop. Myhalničky. Wow. To sú tiež mega výrazné a tieto sú mega husté. Tieto fakt vyzerajú, aké by boli proste 2 myhalnice spolu zlepené, takže som zvedavá, ako budú vyzerať na očiach. Linka, túto mám, je geniálna, je to vodeodolná linka vo Fixe, ale ten hrot
Ja sa vždycky bojím, keď mám takéto linky vo fixe, že sa mi zlomí ten hrot, lebo sa mi to nestalo jedenkrát. Lenže táto linka má ten hrot taký ako keby zo štetiniek, takže si myslím, že sa mi tak rýchlo nezlomí. Teda sa možno nezlomí vôbec a je úplne geniálna táto linka. A potom tu mám zase Shadow Stick, toto vyzerá byť nie v čiernej, ale v takej tmavo-fialovej farbe. Jumbo Pencils v zlatej farbe a toto nie je čierna, ale Night Chevalier. Ja neviem, ako sa to číta. Proste taká čierna perleťová vyzerá byť. A teda klasická Pure Gold zlatá. Haha! Mám tu takýto rúž v bielej farbe a sa chcela niečo takéto biele. Je to z tej istej rady, čo som mala aj v tom poslednom unboxingu. V tom prvom teda a je to proste klasický vyťahovací rúž. Fakt super. Potom tu mám eyeshadow base a v čiernej farbe. Je to určite geniálne hlavne na nejaké smoky, líčenie tmavé čierne. Pigmenty a mám tu... Tento som teraz používala na tom poslednom tutoriáli a dosť veľa som z neho minula, takže mám nové glittre. Sú to teda tie krásne strieborné glittre, je to 06 v odtieni Crystal. Nádherné, sú nádherné glittre. A mám tu pigment v odtieni Crazed, taký do fialová pigment. A posledné, ešte tu mám ďalší vlastne pigment v odtieni Potion, tiež vo fialovej farbe, ale trošku iný. A posledné veci z tašky. Máme náramky vlastne, čo boli pripevnené na taškách. Wait a minute. Mám tu Liquid Suede v odtieni Little Denim Dress a v odtieni Jet Set. Čiže modrá a fialová. Potom tu mám ďalší rúž, je to Soft Matte Lip Cream v odtieni Transylvania. Vyzerá byť čierny, ale bude to tmavá fialová. Liner a na oči. Takže dve sú lip linery v odtieni Sugar Glass, ktorá vyzerá byť taká nude hnedkastá farba. Ďalšia je odtieň Nebula, to vyzerá byť zasa taká do fialová tmavá. A na oči tu má odtieň Sunrise Blue, veľmi pekná modrá farba. Asi bude taká perleťovejšia. A posledná je Jet Black, takže klasická čierna ceruska na oči. Tá mi chýba, veru. A posledná taška. To som zvedavá. Mám tieto make-upy, bože, ja som sa tak tešila, že prišli do predajní. A ešte som sa k nim nedostala. Yes! Sú to tie kapičkové make-upy, volá sa to presne Total Control Make-up Drop Foundation. Aha, mám tu odtieň Pale a True Beige. Ale ďalšie veci, čo tu vidím. Oh my god. Oh my god. Koľko je toho? To si robíte srandu zo mňa. Ja tu mám tie farby na telo, čo sú SFX Cream Color farby. A koľko veľa? To vážne? Oh, môj bože. Mám tu fialový odtieň v odtieni Purple, zelený odtieň Green, biely odtieň White, vlastne to sú klasické názvy, zlatý Gold,
červený red, toto bude blue, ale je to taká keby fialovkastá farba. Silver a čierny black. Yes! Yes, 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 yes. Ďalšie minerálne make-upy. Jeden mám z minulého unboxingu a teraz má ďalšie dva v odtieni Porcelain a Light Medium. Sú to skvelé make-upy. Color Correcting Liquid Primer. Mám tu dva odtiene, pink a green. Ups. A posledná vecička z tašky je Pore Filler. Tento primer ešte nemám. Teraz ideme teda na druhú krabicu, kde by mali byť aj nejaké iné produkty ako od NYX. A potrebujem svoju kudlu a neviem, kam som ju dala. Shit. Už mi to tu padá. No, prvé mi to vypadlo od L'Orealu, od Coloristy, jednodňový sprej na vlasy v odtieni Pastel Blue Hair. Druhý tu mám odtieň Turquoise Hair. Toto je taký tmavý, tento chytá, tak ako som tuším aj spomínala, aj na tmavé vlasy a tento iba na fakt svetlé odfarbené vlasy. A presne modré sa mi na túto tému hodia. Ďalej ešte od L'Orealu tu mám ďalšie modré, tieto v tubičkách farby. Toto sú konkrétne na 5 až 10 umytí. A mám tu odtiene Aqua Hair a Blue Hair. Túto? Alebo túto som už som zabudla, už som skúšala jednu z tých dvoch. Od Redkenu tu mám tieto tri veci. A neviem, čo to je. Na objem a textúru plážových vln. No tak to vyskúšam. Ja mám vlnky rada. A ďalšie dva sú tiež z tej rady. A to je kondicionér a šampón. Taktiež je to pre objem a textúru plážových vln. Takže kondicionér a šampón. Od Kiehl's tu mám posledný balíček. Co dáme na bok? No, asi si prečítam najprv tú obálku. Opäť tu je papierik, že čo to obsahuje. A dopištek pre mňa. Ale teším sa, že mám zase ďalšie produkty, pretože tie produkty, čo som dostala predtým, tak ich fakt mám rada, používam ich dennodenne. No, čo samozrejme zabudnem, ale snažím sa. A je vidieť, že moja pleť je lepšia. Neviem, či je to aj kvôli tomu, alebo neviem, ale proste pleť sa mi zlepšila a možno... Bože, ja som fakt tak slabá, alebo čo? Ups, dobre. Tadá, tak toto krásne opäť vyzerá. Už to nie je čierne, pretože z tých čiernych som mala všetko zapatlané. Zase to strašne krásne vonia. Oni tam zase dali tie sušené kvety alebo ovoci, alebo neviem čo to je. Ale strašne krásne to vonia, tak sladko ten obal. No, mám tu takýto väčší krém, to Pure Vitality Skin Reviving Cream. Ono je to isté. Ono je to isté. Lebo to som mala tento maličký a ho používam stále a fakt ho akože šetrím po maličkých kúskach a mám normálne full verziu. Dobré. Hlavne ten krém som si obľúbila, pretože je strašne taký jemnučký, aj pekne vonia, ale aj po nanesení je taká hydratovaná, svieža, taká fresh.
Ja neviem takto opisovať tieto produkty, ale mám z nej strašne dobrý pocit a preto ten krémik používam stále, ako je to úplne maličké to prvé, ale fakt stačí maličko toho krému a úplne to stačí. Ďalej tu mám Crème de Corps Original Nourishing Cream. What it does mean? Vyživajúci hydratačný prípravek pro celé telo sa vyznačuje mimořádnou kvalitou a použitím pro extrémne suchou pleť. Ďalej tu mám Creamy Eye Treatment with avocado, takže to bude zrejme asi očný krém. Hydratačný péče s avokádovým olejom pro oční okolí. Ďalej tu mám amino acid shampoo, takže šampónik, taký menší. Tento zákazník je veľmi obľúbený šampón, obsahuje zmes jemných aminokyselín a čistého kokosového oleje. Vyskúšame a posledná vec z tejto magickej čarovnej krabičky je Hydro Plumping Retexturizing Serum Concentrate. Moja angličtina. Intenzívne hydratuje i nejhlubší povrchové vrstvy pokožky a prokazateľne vypíná pleť, vyhlazuje jemné vrásky. Už mi není 20, takže fajn mať. Tento unboxing ma úplne zabil, pretože tu mám veci, ktoré som strašne chcela vyskúšať a tada, už ich mám. Takže chcem poďakovať hlavne Nix porote, že ma vybrali do tejto top 10. Takisto aj vám, ktorí ste za mňa hlasovali, strašne si to vážim, cením a za každú vašu podporu, či ste mi už písali nejaké komentáre na Instagrame alebo pod videom. Strašne ma to teší a vážim si to. A snad sa vám teda ďalší tutoriál bude páčiť, idem s tým trošku tak pobojovať, pretože chcem, aby to bolo o nejaký ten level vyššie. Tak snad sa mi to podarí a snad sa to bude páčiť aj vám. No, to by bolo všetko, čo by som vám chcela povedať a vidíme sa teda u ďalšieho videa, takže majte sa zatiaľ krásne a držte mi palce. Bye bye!